Často som sa v nedávnej dobe vyjadroval k tomu, že dobre by bolo dať pravicu dohromady a to je cesta k tomu, ako vyhrať voľby. V súvislosti s touto otázkou veľmi často zaznie otázka, že no dobre, a kto bude líder? Nikto teraz nie je naozaj taký, ktorý by automaticky ako keby na túto úlohu bol predurčený. A skoro na každého z jednotlivých predstaviteľov tej možnej pravicovej koalície sa dajú vzniesť nejaké výhrady. Ja myslím, že tou dobrou cestou by bolo usporiadať také celonárodné, všeľudové, všeobecné primárne voľby lídra pravicovej koalície, v ktorej by mohli hlasovať a voliť o tom, kto bude líder a tým pádom ho vyberať nielen členovia jednotlivých strán. Zopakujem to radšej ešte raz, nie len členovia jednotlivých strán, ale všetci priaznivci, voliči, sympatizanti. Stačilo by, aby sa predtým samozrejme zaregistrovali. Zaregistrovali nejakou veľmi jednoduchou formou cez internet, tým, že by sa zaregistrovala e-mailová adresa a potom prebehla by krátka, ale všeobecná kampaň, ktorá by bola zameraná na to, aby jednotliví, povedzme, že až by 4 strany alebo 5 strán skladalo takúto predvolebnú koalíciu, tak každá by nominovala svojho zástupcu, svojho kandidáta na lídra. Tí by predstavili svoju predstavu, prebehla by klasická predvolebná kampaň, ktorá by zároveň bola dobrým marketingovým nástrojom, aby takáto koalícia sa stala známou, aby sa ľudia o tom dopočuli. No a potom v jeden konkrétny deň by ľudia hlasovali. Mohlo by to byť kľudne kombinované. Aj hlasovanie cez internet, aj hlasovanie prostredníctvom klasických hlasovacích lístkov. Vôbec nie je problém v jednotlivých mestách, mestečkách, obciach zriadiť volebné miestnosti. Veď keď sa 4-5 strán dá dohromady, naozaj v každej dedinke môže byť jedna miestnosť, kde sa dá hlasovať a takýmto spôsobom by bol zvolený líder predvolebnej koalície. Zároveň by samozrejme platilo, že všetci ostatní by sa nestali outsiderami, ale vytvorili by tým, ktorý by spolu s týmto lídrom viedol kampaň a spolu s ďalšími účastníkmi, kandidátmi na kandidátnej listine. Myslím si, že toto by mohlo byť zaujímavé. Ľudia by vybrali toho, kto by pre nich bol najzaujímavejší a najdôveryhodnejší líder pravice a ten líder by potom samozrejme mal aj zodpovednosť doviesť kampaň do úspešného konca. A to, čo je najdôležitejšie, myslím si, že takáto kampaň by a takéto predvolebné zoskupenie by naozaj tie voľby mohlo vyhrať. A o to by nám malo ísť. Nie len dostať sa do parlamentu, ale vyhrať voľby, zobrať vládu z rúk Roberta Fica, zostaviť novú vládu a nasmerovať Slovensko na správnu cestu, na cestu rozvoja a prosperity, z ktorej už dávno zišlo.